Jožo, ukáž, jak sa vieš postriekať. Bohužiaľ, pocikal som sa. Jožo, Bohužiaľ. Jožo, ukáž. Jožo, ukáž, jak sa vieš postriekať. Nevidíš, kurva, že tie Ale seba ukáž. Nevidíš, kurva, že tie kriky sú suché? Nevidíš, kurva, že tie kriky sú suché? Nechaj, tu sú zelené do piči a tu sú hnedé. Však to treba poliať do piči. Áno, pohno. Aj proti buzerantom v Bratislave. Neboj sa. Poliať do piči. Hej, pľujem, Jozef, pľujem na buzerantov. Davaj, ukáž, jak pľuješ. Na buzerantov do piči. A hento video, Pôjde na YouTube. keď ja nebudem mať, tak pôjdu všetci do piče. Michal, podrž mi to. Michal, pusti mu to na hlavu. Do piči. Dobre.